Čo sa týka interiéru tohto auta, tak aj pre tých iných autách z tých rokov, ja mám veľmi rád to, že to spracovanie je určite kvalitnejšie ako v dnešnej dobe. A keď sa pozriete na toto je typické pre Mercedes, táto zbrkaná koža. A tá koža je taká hrubá, že je to fakt pravá koža, nie je to nejaká ekokoža. A celý ten interiér je taký masívny, taký byteľný. Chceli sme vám aspoň týmto videom nejak sprostredkovať ten náš dojem z toho. Takže spravíme, čo treba, upravíme detaily a bude to krásne auto. Aj je. Takže poďme sa pozrieť na to auto, ako to auto vyzerá. Je to podľa mňa veľmi, veľmi zachovalý youngtimer. Ľudia z Affalterbachu vyrobili podľa mňa krásne auto. V dnešnej dobe možno pre veľa ľudí všedné, pre mňa výnimočné. Takže pozrite sa na to, aké tvary to má. A všimnite si aj tú kombináciu s tými kolesami, ktoré sú mimochodom tiež dobové a sú originál k tomuto autu. A na to, aký vek to auto má, tak fakt vyzerá perfektne. Tie detaily, ktoré tu sú a ktoré my ideme teraz doladiť, z toho auta spravia krásny ukážkový youngtimer na letné cesty ideálne. No a na čo by sa dalo využiť takéto rodinné autíčko v strednej triede v kombi verzii s výkonom s označením C43 AMG? No v 90. rokoch napríklad na medical car vo Formuli 1, alebo myslím, že safety car, ale viem, že toto auto participovalo na F1, myslím si, že nejaké 3-4 roky, takže celkom slušný výkon. Aj podsta pre toto auto.